Zo spravodajstva Markízy ich poznáme ako serióznych redaktorov, avšak vo chvíľach voľna sa vedia poriadne odviazať. Keď im už na priateľské stretnutia nestačil vlastný byt, tak Tibor Maťašovský a Ľubo Schwarzbacher preniesli zábavu kam? No predsa na loď. Shut Up and Dance, to je party, na ktorej sa naši spravodajcovia dokážu poriadne vyblázniť. Dvakrát v roku sa stretávajú na spoločnej diskotéke. Jedenkrát sme sa rozhodli, že spravíme domácu party a prišlo asi 70 ľudí do nášho bytu, tak sme sa rozhodli, že spravíme niečo väčšie a zatiaľ to funguje. Toto je už vlastne 7. vydanie, takže snáď to bude už iba lepšie a lepšie. Som úplne nadšený, že je toľko málo hodín a je tu toľko to ľudí. Lebo čakali sme, že teda sa to zaplní trochu neskôr ako teraz, ale vyzerá to naozaj šarmantne. Ľubo s Tiborom nie sú žiadni amatéri. Na party si pozývajú známych DJ-ov z celého sveta. Tento rok to bola švédska legenda Thomas Anderson či hostia zo Španielska Alvaro Prieto, Sardi a Pure Ham. Robíme to iba tak z pasie. Táto je iná, pretože to robia naši kamaráti, kolegovia, že to má takú rodinnú atmosféru a tak sa to aj cítime. Takáto akcia by nemala byť dvakrát do roka, ale minimálne štyrikrát. My sme však boli zvedaví, kto je najväčší zabávač medzi redaktormi. My sme v redakcii taká zábavná kopa. A v športovej redakcii je vždycky veľká zábava. To je jednoznačne Tibor Maťašovský. To asi potvrdia aj chlapci, pretože ten, keď pustí nejakú perlu, tak to sa smeje pol redakcie na tom. Podľa mňa Janko Máloch nemá konkurenciu, lebo on je taký vtipný, že ešte aj on sám si to myslí. Ja si tiež myslím, že Janko Máloch, ale aj Ľubo Schwarzbacher mu šliape na pety. Asi by som musel povedať, že ja, Ľubo a Jano Maloch, tak neviem, či to je tá správna odpoveď, ale možno sa mýlim. Ale možno nie sme najväčší zabávači, ale určite sa najlepšie bavíme.